Po nějakém čase jsme zase přivítali v Úchlareně Praha trenéra Ramazana Tuguševa, který přijel s dvojicí dvouletých klisen do Prague Westminster Queen a nakonec si myslím, že může minimálně částečně odjíždět spokojen, protože Rejnby obstála i v té ex-federální ročníkové elitě. Jak to hodnotíte, pane Tuguševe? No ja sa to hodnotím veľmi pozitívne, lebo začnem z tej slabšej Diapra, ona úplne na dlhšie tráte bude a my sme ju zobrali tak, že bola ľahko v zime kráľovne druhá a po dostihu boli proste strašne veselí, vo forme, tak sme vyskúšali ešte raz. No a Rejnby, ja si myslím, že to je na rok bude vynikajúca kobila, má veľa rezervy. Prvýkrát musela bojovať a to bola dobrá skúsenosť pre ňu, to sme veľmi rádi. Bolo ťažko proti tej kobile, čo Francúzi došla, predsa to sú trošku iní, dosť ťažšie, ale nestratila sa naprosto. My sme nežmichali ich, nič od nich nechceli, oni išli len tak ľahko od seba, čo si dali, takže mám veľkú radosť z toho. Jasne, že chceli sme vyhrať, ale toto bolo rovnaké víťazstvo, ja som veľmi rád. Navyše, v tejto konkurencii teraz v Českej republike nie je jednoduché vyhrávať, takže som veľmi spokojný. Všetci som spokojní a tešíme sa na ďalší rok. Vy jste pro majitele Rudolfa Čomora připravil už před 25 lety klasického vítěze Dekenta ve slovenském Senedžu. Prvý v histórii Slovenska bol koň z domáceho chovu, ktorý vyhral klasický dostih. Takže ta spolupráce se datuje už do staršího data, nicméně i Rudolf Čomor měl dlouhou pauzu v dostihovém sportu. Jak je to aktuálně? Vy trénujete přímo v Malé Pace? Áno, priamo v Malé Pake a je to tam, renovuje sa teraz, všetko sa to, akože dlho má pauza, áno, a investuje sa, nejde to tak rýchlo, ale ide to. A všetka česť, proste dáva tomu veľa a ešte veľmi nám pomohlo príchod Jirka Palika, to je ohromná studňa skúsenosti a funguje nám to a rozumieme s ním a to je proste, vynáša svoje ovocie a tešíme sa na ďalší rok, kúpili sme zo pár dobrých kobilek teraz v Baden-Badene a ešte možno pôjdeme do Írska, takže máme sa na čo tešiť. Děkuji, pane Tuguše, držím palce. Ďakujem veľmi pekne a všetkým divákom ďakujem ešte raz. Díky.